Takže čaute, toto by bol nový diel hardcoreu. Musím sa nájsť. Tu mám... Čo do prčíc? Čo? Milan. Vy nemôžete to, nie? Ja hovorím. Hovorí. Hotovo. A tento diel asi pôjdem na túru všade, takže, alebo nie, ja tuto, do prčic, wow, ty vole, ja som sa tak zlakol. Počkaj, ticho. Neviem, ale tento diel sa pokúsim nájsť jedlo. A mimochodom, pre tých, ktorí by akože hovorí, že prečo mám takýto armor, no, jednu vec poviem. A tá vec je, že doopravdy, ak by ste to nevedeli, tak ja natáčam dopredu videa. A iba teraz mi to napadlo, lebo ja som taký debil, a iba teraz mi to napadlo, že čo keby som urobil taký výnimočný aprílne video, že by som išiel všade po svete, a aby som sa zmestil do tých 10 minútach a takto urobím. Kraba. Taký zvuk vydáva, počúvajte. Potom vám poviem, prečo mám takéto skin. No, takže a teraz vám poviem, že prečo mám taký skin. Doopravdy ja nemám taký skin. Kvôli tomu mám teraz taký skin, lebo Minecraft, však je 1. apríl, v celom svete je 1. apríl. Takže Minecraft sa rozhodol, že každému, aj tomu, kto nemá skin, úplne každému, dá villager skin. Takže to je dobre. Akože na 1. apríla, akože to by bola sranda. Áno, veľmi sranda. To je strašne sranda. Ja sa smejem od toho, ty vole. Strašne. Som sa skoro pocikal od smiechu. Vole. Nevedie vymyslieť lepšie. Napríklad, čo ja viem, keď ja by som takomto hardcoreu by som vybuchol, to by bola aspoň sranda. No to by bola ich pre nich sranda, ale to iba tak. Takže asi nejak tak. No nevadí. Teraz asi preskočíme jednu takú časť. Už tak viete, na čo myslím. A ideme do pušti. Či nájdem nejaký... Nie, nejdem do pušti. Idem radšej do Dark Forest. Čo keď nájdem niečo. Takže dnes sa uvidíme. Dobre, takže už aj som späť. A... What? Aha! 1. apríl! Serem. Wow.
Ale to dobre myslím. Áno, 1. apríl, idioty, more. Aký idioto. A to, prečo idem tak rýchlo? Vole. Ja neišiel som rýchlo, iba som to ja videl, keby som išiel rýchlo. Nevadí. Ináč, doopravdy toto sa dozviete až v 9. videi, alebo v 10. Neviem presne, že v koľkatej, ako to postavím. Wow. Teraz ide prasa! Takže asi pôjdem do bani, takže dnes sa stretneme v bani. To ma serete? Alebo čo? Jeden jediný kov som našiel. Zatiaľ v bani a ináč tam je skeletón. Tak to sa zakempuje tuto. 3. Čo? Kde? Tam je. Dobre, zabil som ho. Je tam ešte? Zabili sme. Prvý. Creeper! Ich pan gesprüht. Poď. Prčic! Vybuchni. Nevybuchneš, alebo čo? To sú aké creeper? Zombie! Aha. Ako som to hovoril. Aha. Čakajte, takto toto urobím. Dobre, nejde nič. Ale, Haha. No, ešte. Niečo? Ešte môžem točku? Wow, ja som sa teraz fakt zakol. Dobre, ideme za toto. A sem dám drevo. Haha. Nevie sem ísť. Drevo dám na druhé miesto. Ide ďalší. Ináč myslím, že takto ma nevie udrieť. Haha. Takže hneď sme späť. Takže čaute, sme späť. A mimochodom teraz som na to došiel. Počkajte, nejdem späť, niekto mi volal. Sorry, niekto mi volal. A to som začal mimochodom. Dneska to je strašne zlé. Takže dneska sa neoplatí ísť do bani, ale toto miesto si označím a na budúce asi prídem sem, lebo keď dobre viem, áno, teraz je taký, že všetko takých vzácnejších, ako sa to dá povedať, blokov, ako napríklad, no železo nie je až tak vzácne, ale aj to je vzácne, že aj železo, aj uhlie, aj všetko, že zo všetko iba je jeden. Takže keby som aj dneska našiel diamant, tak to sa neoplatí vybrať, lebo z toho je určite, že jeden, lebo je 1. apríla. A hneď už končíme s videom. A viem, kde pôjdem. A viem, kde pôjdem v tomto. V budúcnosti. Takže hneď idem naspäť a